Príjemné popoludnie, vitajte v pondelkovom vydaní relácie Ekonomika24. Dobrý deň. Založil firmu na Zelenej lúke so sídlom vo Vlkanovej. Dnes je lídrom v oblasti práškovej metalurgie v rámci Európy. Má špičkovo vybavené laboratórium a vývojové stredisko. Firma sa stala globálnym dodávateľom pre veľké nadnárodné spoločnosti, ktoré prevádzkujú svoje závody po celom svete. Ako môže emigrant bez ničoho vybudovať na Slovensku svetovú značku? Mojím hosťom v štúdiu Ekonomiky24 je EY, podnikateľ roka 2024, Artur Gevorkian. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Vy ste pôsobili ako vojenský letecký inžinier, no vaša podnikateľská cesta začala v roku 1991, a to tým, že ste emigrovali z Arménska. Na Ukrajine ste založili prvý súkromný závod, ktorý pokrýval takmer 100% trhu. O 5 rokov na to ste ale prišli na Slovensko, konkrétne do Banskej Bystrice. Prečo ste sa takto rozhodli? Je to relatívne jednoduché. Mám vojenskú školu, chcel som byť v Európe. V Európe sa mi páčilo Slovensko a v strede Slovenska bola Banská Bystrica. A bolo to blízko letisk a celkovo ku všetkým ostatným letiskom, myslím, Viedeň, Budapešť, Krakov. O vás sa zvykne v podnikateľských kruhoch hovoriť, že ste slovenský Baťa. Kde teda vzniklo toto prirovnanie? Je práve Tomáš Baťa vašim osobným vzorom? Priznám sa, že toto je pre mňa možno, určite najväčšie ocenenie a myslím, že väčšia pochvala v priemysle ani existovať nemôže. Možno to je aj tým ťažkým osudom, ktorý mali my oba dva. A ja myslím, že kľúčové je to, že my dávame ľuďom šancu dostojne žiť. Ja osobne verím z toho, čo som potom po rokoch, keď som v priebehu mesiaca 3-krát som dostal darček knihu o Baťovi, som povedal, no to musím prečítať. To je znamenie. To musím. Hej, ale to nebolo až tak dávno, ale všetci hovorili, že máme podobnú filozofiu a filozofia je o tom, že dať ľuďom dostojný život. Len Baťa to robil cez topánky, my cez práškovú metalurgiu. Áno, firma, na čele ktorej stojíte, patrí k najinovatívnejším práve v práškovej metalurgii. Vieme, že ponúkate unikátne technológie. Vieme si aj tak zjednodušene povedať, o aké technológie ide? Je to veľmi jednoduché predstaviť, pretože každý z nás to robil, keď bol dieťa. Pesok, formičky, potipkáme, aj na slnku vyschne, je to výrobok. Tak u nás my vytvárame síce zmesi kovových materiálov, potom to zlisujeme vo formách, dáme ako koláčiky do pece a o deň na druhom konci 30-metrovej peci to vylezie ako hotový výrobok. A je to super technológia tým, že my prakticky nemáme odpad, len je zatím tá kuchyňa, tá michelinská kuchyňa, že čo, ako dlho, kedy, čo pridať, tak to je skutočné know-how, ktoré máme aj v našom základnom imaní. A to know-how ste získali v rodine? Konkrétne od vášho otca? Alebo ste ho vyvíjali nejako postupne počas všetkých rokov? Je to aj, pretože nemôžem povedať, že to všetko, čo robíme, som dostal od otca, ale otec bol jeden z dvoch ľudí, kto zakladal práškovú metalurgiu v Arménsku a som každý rok nedokončil školu, pretože my furt sťahovali do nejakých iných miest. Takže vaša rodina priniesla nejaké obete. Vaša spoločnosť zamestnáva na Slovensku zhruba 200 pracovníkov. Vieme o vás, že máte aj špičkovo vybavené laboratórium. Čo v ňom vlastne testujete? Ja by som upresnil, že podstatné je, že napriek rastu alebo popri raste firmy my stále máme tých 200 zamestnancov už posledných 10 rokov. Takže firma vyrasla násobne. A to, čo robíme v laboratóriu, tak naša technológia je o tom, že my vyvíjame materiály.
Proste celé strojárstvo je postavené na tom, že zoberiete kus niečo, odburáte, čo nepotrebujete, ako sochár a máte výrobok. My vytvoríme materiál, musíme vedieť vlastnosti materiálu. Je to naozaj celá veda, je to výskum, je to vývoj a nie je to pre každého, pretože tých možností je tak veľa, že nie každý vie to psychicky zvládnuť a proste do nekonečna neskúmať a my potrebujeme výsledok. Poďme sa porozprávať teraz aj o financovaní toho výskumu a vývoja. V posledných rokoch ste zaujali aj rýchlým rastom na Pražskej burze. Čo vám táto IPO priniesla? Všetko. IPO prinieslo v určitom zmysle svobodu. Predtým my museli kupovať stroje také, ktoré vám banka vie financovať. My museli robiť objem, pretože potrebujete prevádzkové financovanie, banka chce objem. Teraz vieme rozhodnúť, toto je z takej pridanej hodnoty, že to chceme, alebo tento projekt je predsa, má budúcnosť aj o 10 rokov, tak ako teraz robíme možno na prvý pohľad nie až také veľké projekty, ale sú to pre autonómne robotické taxíky na Spojené štáty. Viete, takže sú projekty, kde my vieme rozhodovať strategicky. IPO v tomto zmysle je to ako studňa. Môžete kúpiť pohár, alebo dostanete pohár vody z jednej banky, z druhej, z tretej, štvrtej. Je to dobré. To nie je nič v konflikte. Ale burza dáva možnosť prístupu k peniazom dlhodobo. O vašej firemnej kultúre hovoria aj rôzni personalisti slovenskí. Vraj máte vo firme takú nástenku s fotkami zamestnancov, s popisom aj ich chýb, ktoré urobili vo vašej firme. Tak o tomto si povedzme viac, lebo počula som o vás, že vy napríklad ani nemáte vlastnú kanceláriu, že fungujete len na nejakej stoličke, ktorú ste dostali do daru od svojich zamestnancov. Tak povedzme si o tejto firemnej kultúre vašej viac. Toto je hlavné, čo máme na firme. Viete, tá história firmy je skutečne o tom, že ja ako emigrant chcel mať možnosť dostojne žiť a vybudovať ten dostojný život, čo napríklad môj otec, fantastický inžinier, ale za socializmu tú možnosť nemal. Pretože nebol komunista. Jednoducho. A ja som tú možnosť na Slovensku dostal a som dával tú možnosť aj ľuďom okolo seba. Takže tie ľudia, s ktorými robíme, a my dodnes máme aj našeho prvého zamestnanca a najstarší zamestnanec má 70 rokov a stále je fantasticky produktívny, pretože má rád to, čo robí. Takže je to špecifická firma. Áno, ja nemám ani stôl na firme, pretože nemám čas pri tom stole prakticky sedieť. Ja som stále s niekým, niekde. A tá firemná kultúra je o tom, že rodičia k nám vodia svojich detí a chcú, aby boli nejako čo najbližšie ku mne, ak potom majú opustiť, akože nebudú robiť u nás. Hej, len proste, aby niečo nasákli. Ale aj priamo vo výrobe, aj priamo, kde proste, aby oni boli v tom prostredí, kde tá kultúra je čestná, tak to poviem. Pán Gevorkian, vy ste získali viacero významných ocenení. Trend manažér roka 2024. Nedávno ste získali ocenenie EY podnikateľ roka 2024. Čo by ste poradili začínajúcim podnikateľom? Na čo by podľa vás mali tak špeciálne dbať, ak majú víziu podnikať, rozvíjať sa v tomto smere? Čo by ste im poradili? Je to veľmi ťažká otázka a ja chápem, že sa to možno aj nepatrí, ale v prvom rade by som poradil nepodnikať. To ako myslíte? To mi vysvetlíte. To úplne vážne, pretože musia obetovať. Viete, to je otázka, by som takto preformuloval. Ako poradíte im obetovať 10, 15, 20 rokov svojho života? No ako? No proste obetovať. To musia, to je raz. A mne pomohlo to, že som nemal žiadne náhradné riešenie. Proste ja som nemal možnosť neprejти tým, čím museli my prechádzať. To jedno finančné kríze, covidové, akékoľvek my museli prežiť, pretože nemám žiadne iné pozadie, ale zas
Byť férový k ľuďom, pretože to podnikanie nebude o človeku, o tom biznesmene, ono bude o tých ľuďoch, ktorými bude obklopený. A to spravíme alebo my, alebo ja to nespravím. Takže toto musí ten mladý človek, ktorý rozhodol, on toto musí uvedomiť a nikdy sa nevzdať. Aktuálne tu máme obchodnú vojnu medzi Čínou, USA a Európou. Ako vy vlastne vnímate toto celé obchodné trenie medzi svetovými veľmocami? Lebo vieme o vás, že vy dodávate prioritne do celého sveta. Ako to vy ako podnikateľ s takýmito skúsenosťami vnímate? Áno, my skutočne dodávame aj obidve Ameriky, Ázia, India, Vietnam, Čína. No treba povedať, že škoda, že Európa zaspala, ja myslím, s vývojom, pretože treba bolo viacej investovať v prvom rade do robotizácie, automatizácie. Teraz Čína to prevalcuje, u nich už maratóny behajú roboty, že investovali do toho trilióny, ako som čítal 2 trilióna. My mali problém pred covidom vôbec zohnať peniaze na financovanie automatizácie, pretože nám to banky proste nechceli financovať. Že čo to je? Hej, kúp normálny list, kúp 500, áno, ale čo znamená robotizované pracovisko? Covid ukázal, že áno, hej, my fungovali 24 hodín denne a nikto Vy ste vyrábali tie masky covidové? Aj masky vyrábali, ale hlavné, že celosvetovo my dodávali naše výrobky a ten biznis sa presúval. Keď COVID bol najhoršie v Európe, my dodávali do Ameriky, do Južnej Ameriky. Keď v Južnej Amerike bol už problém, my dodávali na tie isté nadnárodné spoločnosti, na ich fabriky do Ázie alebo do Severnej Ameriky. No ako ja vnímam? Ja som daleko od politiky a odtedy, čo som musel byť komunista, už nechcem to ani komentovať. Len ja beriem tak, že proste to je tak, ako to je a my snažíme sa to maximálne využiť. Využiť tým, že oslovujeme amerických zákazníkov, ktorí kupovali niečo v Ázii, že my im vieme nahradiť azijských dodávateľov. A oni radi na to posluchajú a chcú to, pretože Európa pre nich predsa je bezpečnejšia. My vidíme, koľko nám projektov prichádzajú dokonca z čínskych fabrik v Európe, pretože oni otvárajú tie prevádzky a oni potrebujú dodávateľov. Takže je to... Nie som rád, pretože to vnáša neistotu z pohľadu napríklad burzy. Ale z pohľadu biznisu som rád, pretože tak veľa nových projektov ako teraz my nemali nikdy. Vidíte to skôr ako príležitosť? Nie, že ako Je to búrka. A naša loď má to preplávať. Ja som iba kapitán lode, takže je na mne... A vy ako kapitán ste sa nejako špeciálne pripravovali na túto búrku? Áno. Ako? Vyhodil som krysy. Nepatria. A oni sami ste si skáču urobili poriadok väčšinej. na palube. Počúval som návrhy. Postavili mi každého na svoju pozíciu. Budem síce počúvať, ale teraz to musia ako hodinky, musia plniť to, čo povie kapitán. A v tejto neistej situácii oslovujeme konkurentov s tým, že my ich kúpime a výrobu prisunieme sem na Slovensko a oni ostanú ako obchodný a technický servis pre lokálny trh. Pán Gevorkian, čo by podľa vás mala Európa urobiť preto, aby zostala konkurencieschopná alebo zvýšila svoju konkurencieschopnosť? No, v prvom rade sú to energie. No nemôžeme my byť ako konkurenčná schopnosť, keď máme energie 4-násobok od Spojených štátov. Ja nehovorím tam o Egypte, alebo my hovoríme o Spojených štátoch, o veľmoci a máme 4-násobné energie. To je základ. Bez toho tu priemysel nebude. Nebude priemysel, nebude ekonomika. Ja som to videl v Arménsku. Zo štátu, kde bol iba priemysel, nebolo nič iné, pretože my nič iné nemáme. Neostalo nič. Tam sú iba reštaurácie, hotely, servisné strediska, все. A z 5 miliónov ostalo 2 obyvateľstva. Je to proste veľmi podobné štáty. A nechcel by som mať tento osud tu. To je jedna vec a druhá vec, viacej investovať do automatizácie, robotizácie, pretože Európa je drahá. Európa je drahá, ona nebude schopná konkurovať s Áziей. Proste ja chcem to, čo top manažéri hovoria medzi sebou pri pive, pri káve, že ideme preč z Európy.
aby to v Bruseli počuli, uvedomili a prestali riešiť, že aký veľký je Green Deal a akú máme genderovú rovnosť. Tu treba energetickú rovnosť riešiť. Čo by, ako je podľa vás v tej Európe, ale aj na Slovensku, vytvorené podnikateľské prostredie, podmienky na rozvoj podnikateľských aktivít? Ako to vidíte teraz aktuálne? Ako sa vám podniká na Slovensku? Mne dobre. Ja mám s čím porovnať. Ja mám s čím porovnať a ja chápem, že to mohlo by byť lepšie. Chápem, uvedomujem a veľa cestujem, proste vidím v iných štátoch, ale v každom prípade je tu bezpečné? Bezpečné. Vydierajú vás mafiáni? Nie. Viete večer vyjти do miesta, prepadnú vás z nejakej divnej farby ľudia, pretože molitесь ináč, ako oni predstavujú? Nie. Proste je tu dobre, sú veci, ktoré treba zlepšiť. Za mňa fakt nerád vyjadrujem sa k politike, ale treba bolo by dať aj tým politikom možnosť robiť, pretože ja neviem predstaviť na firme, že by ja robil, a všetci ostatní len mne hľadali, kde som akú chybu urobil, alebo čo som ako povedal. Proste treba robiť, treba, aby ľudia všetci spojilись. Je to búrka, je to veľmi ťažké obdobie. Nedá sa rozdeľovať ľudí, proste musí sa zabudnúť na všetko a robiť tak, aby bolo dobre Slovensku. A Slovensku bude dobre, keď tu bude dobre slovenskému priemyslu. Čo konkrétne by ste navrhovali, že by bolo potrebné podľa vás urobiť? Čo tak cítite, že je potrebné naozaj urobiť preto, aby sa ten priemysel potiahol? Ja si myslím, že to sú energie. To sú energie. Proste, viete, keď začínal sa automobilový priemysel vo veľkom na Slovensku a hovorili, no, veď toto sme Detroitom Európy. Bože, veď pozrite na Google, čo je Detroit, ako dopadol. Slovensko nemôže byť montážna krajina. My sme už drahí. My keď pred 10 rokmi zakladali oddelenie robotizácie, automatizácie, to digitalizácii, to bola nutnosť, pretože ja som chodil po zákazníkoch, ja videl, ako to funguje v Švajčiarsku, v Nemecku, kde už dávno nemajú možnosť toľko manuálnej alebo hlúpej roboty mať proste, kde človek na nákupe urobí 10-násobku toho, čo urobí môj človek na nákupe, a on je celkom v pohode. On sa ešte bojí sa tú prácu stratiť. Viete, že proste prestať šomrať, prestať hovoriť, čo je zlé a hľadať možnosti urobiť to dobre. Ale základné veci sú ceny energii a možno podporiť nejakým spôsobom tie investície do... Proste nehľadať 100 000 zamestnancov, viete, a urobiť, aby tých 100 000 zamestnancov nebolo potrebné. Čiže rozvíjať skôr umelú inteligenciu napríklad? Všetko, čo umožní nemať nízko kvalifikovanú prácu na Slovensku. Slovensko tam nepatrí. Slovensko už nikdy nebude mať výplaty na 300-400 eur. My máme teraz tesnú spoluprácu, my začali s Egyptom. Ja chápem, alebo oslovujú nás firmy, ktoré chcú spoluprácu s Indií. A hneď ukazujú výplaty. Ale mňa to nefascinuje, že u nich inžinier má 400 eur. Ja chcem svojho Slováka za 4 000. Len nech ten výkon dá taký, ako dáva nemecký inžinier. Aké sú vaše plány v biznise v najbližšom období? Na čom aktuálne pracujete? Okrem takých zaujímavých projektov, kde v dnešnej situácii už sa tak vyvinulo, že máme veľa zakázok zo zbrojárskeho priemyslu, ale zase zo zbrojovok z okolitých štátov. To som aj rád, pretože ja si myslím, že bohužiaľ iná cesta veľmi není. To treba proste rozvíjať a som rád, že tie technológie nám umožňujú. To je raz. A druhá vec, máme jednanie ešte s niekoľkými firmami, kde som mne konkurencia uverila, že nemám škaredé úmysly. Fakt chcem, aby naše odvetvie proste pokračovalo v raste
a vieme ich podporiť tým, že to, čo nevedia efektívne robiť u nich v tých štátoch, my vieme presunúť sem na Slovensko a vôbec nie preto, že sme lacní, ale preto, že máme zainvestované do lepších strojov, vieme výkonnejšie, vieme raz tak rýchlo robiť na našich robotoch, na našich robotizovaných pracoviskách oproti napríklad nemeckým. Takže toto verím, že presvedčím a takým spôsobom ešte 2-3 firmy najbližších 10-12 месяцев presunieme sem na Slovensko. Kvôli tomu prikúpili my vedľajšie budovy a kolaudujeme takto halu po hale. Tak sa rozširujete. Pán Gevorkyan, čo podľa vás by rozhodne nemalo chýbať človeku, ktorý sníva o tom úspešnom biznise? Lebo viem o vás, že vy ste mali roky, ktoré boli aj ťažké. Lámali ste si hlavu nad tým, z čoho zaplatíte svojim zamestnancom mzdy. Čiže aj takéto sú roky, niekedy mesiace, niekedy roky. 20. 20 vo vašom prípade. Tak, ako ste prešli na pozitívne potom roky? Čo vám pomohlo? No raz to muselo stať pozitívne. Veriť v lepšie zajtražky. Viera nepomôže. Veriť občas jediné, čo ostávalo, tak sa proste doslova pomodliť sa a ísť do kostola a dúfať, že proste tie pomôžu z hora. Áno, a musím povedať, že to pomáhalo. Keď už nepomáhalo nič iné, tak tá modlitba pomohla. A treba uvedomiť, že naozaj máte na krku, na svedomí osudy ľudí. To je jedno, viete, aj vlastných detí, vlastných rodičov, ale aj tých ľudí, ktorí s vami robia. Vy poznáte ich deti, vy poznáte... Ja nie som s nikým kamarát, ja napríklad s nikým netýkam. Ja v živote nebol ni u koho na navšteve doma. Na Slovensku za 30 rokov ja nebol na navšteve. Proste my robíme, my nestiháme, my nemáme s manželkou čas a keď už niečo vyšlo, tak no ideme radšej zaplávať. Nemáme dovolenky, to je proste veľmi špecifický život. A čo by nemalo tomu človeku chýbať, no on musí vedieť obetovať seba, obetovať veľa vecí vo vzťahoch. Bohužiaľ to bude bolieť všetkým okolo. Musí uvedomiť, že veľakrát ostane sám, pretože bude mať situácie, kde ani nebude vedieť povedať všetko tým ľuďom, ktorých má rád, pretože ich by to položilo. Je to, ale možno ešte aj preto, že som emigrant. To je proste totálne niečo iné. V čom je to iné? V čom ste sa tak stretávali najčastejšie, čo nebolo príjemné? Nič. V tomto zmysle nebolo nikdy nič. Naopak, na Slovensku som proste to v kuse boli iba také príjemné prekvapenia, že vo všetkom bolo... To nie je tolerantnosť, viete, to je ochota pomôcť. Toto je u Slovákov, ja si myslím, že naozaj veľmi vzácne. Ja veľa cestujem, ja inú takú... V Češku som podobné zažil, je taký normálny prístup, ale... No nemôžem povedať na ďalšie okolité krajiny, tam až tak som... Ale toto na Slovensku, tá ochota pomôcť a povie, že si z Arménska, pretože vidia, že je taký divný. Povie, že som z Arménska. Tak pousmievajú sa, kedysi to bolo tam rádio Jerevan, ich to tak potešil. Niekto bol v Arménsku, mal dobré spomienky. Slováci sú veľmi priateľskí a dokonca ja si myslím, že no poviem takéto, viete, pokúta na ceste, taká, keď nie je to niečo drzosť, a že proste tak dobre si nevšimol, tak ideš tam 15-20. Ešte, ja myslím, že tak príjemnejšie k tie správajú sa, pretože si cudzinec a oni chcú, aby si o Slovensku mal dobrý dojem. Že aspoň ja mám takéto zážitky. Ešte sa tak opýtam, lebo spomínali ste, že je to naozaj vo vašom prípade 20, možno aj viac ročná obeta. Veľakrát ste spomínali, že sa cítite byť aj sám. Ako teda vyzerá ten váš balans medzi prácou, rodinou a takými súkromnými aktivitami? Ako to vlastne riešite, keď tej práce máte tak veľa? Práca by sa dalo prežiť prácu, ale tá psychická záťaž je na tom tak kľúčová. Tak povedzte nám recept. Ako to robíte, že dnes ste tu ako podnikateľ roka?
viete, snažím sa pochopiť, ako robia ľudia, ktorí majú toho oveľa viac ako ja. Viete, no napríklad, teraz zase mimo politiky, že no pozrite napríklad na prezidenta Trumpa. Akých mal 4 roka predtým, ako jeho zvolili. Viete, obviňovali jeho zo všetkého možného, streľali do neho. A človek je prezident. Ja myslím, že máme sa čo učiť, ale je to aj, musíte mať autotréning, musíte ráno do studenej vody, otužovať. Večer do studenej sprchy, pretože ináč nezaspíte. Je toho veľa, ale to by bolo na celú jednu reláciu. Tak verím, že ešte nás niekedy navštívite. Hosťom v štúdiu Ekonomiky 24 bol Artur Gevorkian. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. Pondelkové vysielanie je na konci s dennými novinkami zo sveta hospodárstva. Tu budeme opäť zajtra. Prajem príjemný deň a dovidenia.